Takže ďalšie, ja som GoTCVK a vítam vás u ďalšieho videa. Bude to rýchlovečka z hry Took the Table. Spolu so mnou je tu Clarkins. Takže ideme na to. Ready. Hráme to už asi 5. krát. Prvýkrát a druhýkrát som dostal, že totálne. Druhýkrát som, či tretíkrát som vyhral, aj štvrtý. A teraz začneme znova, lebo kvalita nahrávania je OP. No. Poď. Jo. Ready. Poď. Jo. Poslúcha to. Hej, skúsime, poď. Nejdeš. Neposlúcha to. To poslúcha iba mňa. On to hrá stále, neviete. On si ako sestrami. On to hrá doma stále a ja to nehrám. To nikdy v živote to hrá. No poď. Jo. Je tam ešte šanca menšia, ale je. No poď. Nie. Nejdeš. Jo. 4-4. Kto z koho? Remíza. Aha. Dobre, takže prvé kolo vyhral. Clarkins. A ideme na druhé. Ak to bude prípadná remíza, tak ideme na posledné kolo. Odvetu. Ready. Jo. Ešte taký dodatok, ja som modrý, Martin je červený. Áno, presne tak. Aby si nevedeli. A vyhrám 2-0. No 2-1. Nevadí, ale vyvíja to dobre. Jo. 3-1. Tak vidím na prehru. No, ešte, aby si nevidel na výhru. Netreba to zarieknúť. Proste tak, aha, no, už aha. Jo. Napínavé. Zajímavá hra. A jednou rukou. Mám silnejšiu praváčku. 3-3. Dobre, definitívny koniec pre mňa vyzerá tak. Že on je... Predtým som to vyhrával a... Dobre, no, tak. Ak sa video páčilo, dajte like. Vyhral Clarkins. A vidíme sa u ďalšom videu. Čaute.